Všetky veci presúvame. Hej. Tak no. Ľudia, taká otázka, ideme nejaký čelíž alebo dole? Ako chcete? Chceme pauzu. Tak tam dáme všetky veci, bereme. Všetky veci, neodídeme do vtedy, dokiaľ neuvidíme kurva ducha. A nestojú. To vôbec. Píši to samosfére asi v tejto škole, skurve. Nice. To dosmejeme, no. Zoberiem naše obľúbené sviečky. Ja. Ja sprechen da. Ich spreche Deutsch. Ich ticke deine Mutter. Und meine... Geba Mutu ich hatter. Guten Tag. Guten Tag, Hitler. Gute Nacht. Guten Morgen. Dobrú noc, Hitler. Lebo sa uvidíme v... Uvidíme sa... Polizei, 3, 4, Brigadier, Gulfum, 6, Altenkeks, 7, N, Achtung, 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 I gonna hate you. I gonna hate you. But I won't hate English. Okay. Ľudia, teraz sa len prevážame veci a už som dosť rád. Ľudia, ľudia. Ľudia, ľudia. Ľudia. No? Áno. Počul som koľký ptej, hale. Bacha. Výborne. OK, tam niekde. To čo bolo? Wow. Asi hej, troška. Paťo, nehráme Slendermana, aby sa to aj vonku niečo búchalo. No vypadni sa to zakladovať, áno, musí vypadniť odo mňa. Preto sa si ubližujete Paťkovi. A ne, ne, ale okolo piče, čiňa. A môj okolo. Paťo, to je tvoja sestra! Prečo je väčšia ako ty? Prečo kýva do kamery? Charles Robinson sa volá ináč, Paťo. Ľudia, máte šťastie, že ste nevideli Paťovú sestru, ako píchla do oka ruku a nezakývala vám. Ja som ukázala fuckera, ale nevidela to. Vypadá jej dipla do oka. Takže fakt. Ja viem, môj oko. Paťo sa nám tu dusí, Paťo má koronu! Vo pasmofóbii! Koronu vypúšťa oči. Dobre, dobre, dobre. Paťo mal byť negatívny. Dobre. Aký je vlastne pilot? Pilot, pilot! Pilot! Dobre, ideme do nutraku, zbíjame sa, pomej ho, bo, bo, bo. Jedeme, jedeme, pohyb, pohyb, pohyb! Au, kurva. Kde je tu skurvený ľudu? Ukážte, Paťo, kam ideš? Paťo, kurva, toto nežme k normálnej škole, že tu budeš prechádzať okolo, ale ne. Paťo, kam kurva ideš? Ja mám pocit, že Paťo utrpel vážny mentálny stav, kedy už je Paťo toto. To posadlo démon. Jo, vonku posadlo démon, Paťa, výborne. Prečo kurva ne, že? No. Hej, no. Dobre, ľudia, vidím to tak, že jeden pôjde. Ľudia, ideme v 3, ideme v 3, ideme v 3, ideme v 3. Paťo, ty debil! Nezatváraj, ty debil! Musíme ísť vnútri už. Už vnútri musíme. Prečo to je ime v 3? Nezatváraj! Vnútri! Musíte ísť! Paťo, nerob! Vnútri musíte... Paťo, hovor do vnútra, ty debil. Dneš nemám veci. No, musíte zatvárať. Jamba tu, je jamba tu. Dobre, už ideme na to. Sme vnútri, už nejdeme v bol. Show yourself! Show your, you fucking faggot, why would you here? Fuck you, man.
Dva krucifix? Máte krucifix? Dobrý ľudia, dvaja do jedného smeru, dvaja do druhého smeru, ja idem. Máte krucifix? Máte krucifix? Paťo, idem s tebou, OK? Ja mám krucifix v ruke. Haló, máte krucifix? Nemám. Ja mám krucifix v ruke. A ešte pohybový senzor potrebujeme. Ja tu dostávam signál, i šestku až. Mňa zaujímavá tvoj signál. Čau, jedem s Paťkom, majte sa. Dobrý. Paťko je za nám. Wow, počuli ste to? On tu háže s predmetmi. Ne, nepočuli. Jeme? Počkaj, 6 stupňov! No prisám, je to tu? Ja som 5 stupňov. Toto bude hlavná miestnosť? Ne. Počkaj, 3? 5? Ne, Paťo, toto nemôže byť jeho hlavná... To je ono. To je ono. Povedzte mi, že toto nie je hlavná miestnosť, kurva. To asi jeho miestnosť. Jako, je to zlé alebo dobré, že to je jeho miestnosť? Tu je mega veľa miestností, kam sa schovať. Horšie je to, že my budeme kepiť asi tu. Ale on sa tu máme prechádza, ten kokot. Halo, tuto kde stojím, to je mi. Však my sme boli pri dverách a jebe v 3, tak jebe. Tu mi duchovi jebe a palicu. Tak kde stojíš, to je ono. Yep. Fuck you, pandu. To je ono. Where are you? Ľudia? Utočí! Á, vo veľkej. Neutočí. Are you here? Ja viem, že neutočí. Keď utočí, tak ja zautočím. Kniha. How old are you, bitch? Man, can you talk to me? Please, talk to me. To je veľmi vytahá. To bude veľmi vytahá, tyškovi. Charles, a to... Kapieš? My sme došli do budovy a máme obľúbenú miestnosť. To nemohlo byť viac vizí. Vodí všetky veci tam. Všetky veci tam asi. Zasnite svetlá, zasnite, musíme rohovať. Najprv zmestíme veci. Zasnite. Maťo, však ani netreba premiesťovať kamery. Tieto kamery sú tu úplne dobre. To bol? Charles Robinson. Are you here? Charles Robinson, are you here? Give us a sign. Doričí zase tmu. Prečo je toto obľúbená miestnosť, kurva? Charles Robinson, are you here? Give us a sign. Jebe ti, kámo, toto je obľúbená miestnosť. Charles Robinson, are you here? Is this your room? Can you talk to me? Veď sa hovorí. Komunikaj, on, že vraj je starý, je adult, ale nevieme, či to je pravda. Ja mne sa stalo, že tu typek povedal, že adult a bol to decko. Počkaj, ešte raz sa spýta, počkaj. Are you a child or adult? Adult. Adult. Are you a child or adult? Adult or child? Čo také? To sa dal kurva sol. Charles Robinson, are you adult or child? Je tu! On sa tu spawnol. Ja som počul. Čo je ty kurvo? Pocem. Hejt, on nás hejtuje. Ja som počul bytie srdca. On nás nemá rád. Tomášovi jedlo? Dávaj si toľko energetiakov, kurva. On nás nemá rád. Nemá nás rád, že vraj. Som smutný. I'm sad. Ľudia, máme prvý dvokát, to je Spirit Box. Ja poviem na Tejin. Jarmiš? Jarmiš, máme prvý dvokát. Prvý dvokát. Jin, ja komunikujem do Spirit Boxu s Vincem. Čiže viem. Jin, sa na čo správa? No, poďte to ísť na Jina. Ľudia, vďačí hunting mod, ideme do týchto dverí, kde som, okej? Paťo. Oh. A ide. Kurva, tak sme v ryti. Za tebou, on je tu. Je po bali alebo rýchly? Je rýchly! Je rýchly!
to máš? Ty mám na nejaký kokot so sekačíkom. Laker. Ale umrieť, neho neprežívať. Tak tebe jebe. Že fungoval? To bol skurvený zombík. A som vlastne pečko. A prečo si sol a nič? Prečo si sol a nič? Preč, jak prečo to je sol? Aby sa kurva nemohol ísť. A on tam aj tak išiel. On tam išiel. No, naša taktika nepomohla. Taktika neselhala. Počúvaj ma, to ma. Čo pri tebe? Čo mám bol skoro vedľa ťa? Čo je? Čo je, jebe ti? Ne, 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 ne. Wow! Wow! Ne, to piče, ty kočko. Už prestalo. Čo ti jebe? Kamo to je démon, kurva? To je Jui, nemám to ani. Čo ti jebe, ty kočko? On sa tu. Kde sú zapalovať? On sa tu. Čuaj ma, ty pičo. My sme okamžite sa dáme paličke, ideme to tu vysmogovať, jak nikdy predtým. Smažím, smažím. Crucifix. Dobre. Prvej, tam asi. Kde je zapalovač? Kde je zapalovač? Ja mám jeden u seba. Ja neviem. Dáme druhý. Nižka nič. Daj ti mi jeden zapalovač, ja potrebujem tam vysmogovať. Démon, opus brány, tohoto sveta. Opus je to brány, Ježiš Kristus tá oné posvetí. O, hodí, kde to školí, bolám bojský. On to zasol, on to zasol. Je po bojské. Je po bojské. Bače, daj ku dverám krucifix. Daj ku dverám krucifix, že to nepôjde tak. Bude mať u seba. Daj, aby to fungovalo. Aby ja, počo to nechal. Ale okay, Riki, úlohu máme! Démon opus brány tohoto sveta, vypadne do ríše mŕtvych! O, robí pa to po tej skurovenej. Charles Robinson, are you here? Charles Robinson! You are goddamn Robinson! Charles Robinson, are you here? Fingerprint, ty ľudia! Odfoďte, tady! Pičo, fotte to, fotte to! To je aký malý prstík? Spirit, Wraith, Poltergeist. Mám počkaj. Spirit, Paťo, popri Jin, Paťo, popri Jin. Je tu, stopí. Čo tu chodí? Maj sa jem, hej. Pičo, ty kurvo. Utekajte. Odfúčili si to? Wraith to nemôže. Paťo, popri Jin. Wraith to nemôže byť. Ja mám fotku ešte. Poď ešte, ja ho môžem odfúčiť. Ale jebe ty, počkaj, že bude tu medzi nami. Máš pačo? Ľudia, ale tu medzi nami, kurva! Máme asi 5 fotiek to ducha, máme to ducha, neboj sa. Ducha, áno, ale otisk. Je tu medzi nami! Je tu medzi nami! Ty kurva hlusta špinavá! Ty vole, máte fotku to otisk. Ľudia, keď začne hák, my sme vriti. Nemáme miesto. Ľudia, keď začne hák, my sme vriti, môžeme o tom. Máme vyfotené fingerprinty. Máme fingerprinty. Ale... Ľudia, ak začne hunt, my sme v piči, viete o to? Tak tady budeme utekať, tady zozadu. No, musíme sa proste poprechádzať miestnosťami, lebo toto je obrovská miestnosť, ale môže dať. To máš veľa šťastie vyležo, nedal. Odfotili sa fingerprinty. Máme fingerprinty. Áno, odfotili. Máme fingerprinty, odfotené. Dobre, dobre. Mám taký pocit, že za chvíľu nám bude blikať baterovška, ako. Ľudia, toto je v piči. Je tam. Čo mám pocit, že to bude orb? Čo mám pocit, že to bude orb? Ja mám pocit, že to bude poltergeist, možno strašidielko, strašidlo. Orb. Orb? Na to potrebujem čo, orb? No jasne, poltergeist, áno. Poltergeist. Vidíme poltergeist, ešte, no. Poltergeist, to je potom. Môže to byť, no. Budem musieť skapať. Počím ma. No, ak to bude orb, tak neviem, ako to zistíme, keďže nebudeme v aute. No, ja budem musieť skapať. Potom na to bude orb. Ide musí skapať, výborne, a ten jeden bude nevýhodo. Ne, to ja musím. Blíka materka, utekajme do piče, utekaj. Dobre. A zatvor. Poďte sem. Veďže vás volám tu ako psov. Toto najlepšie miesto, si našiel. Najlepšie.
Máš? Aké si... Asi nezahrádame si mi písal na Messenger. Že? Si napísal, že hele, keď riešim s jednom internet, je to na dlho. Čiže no, asi no, si nezahrádame. Sme došli na nejakú inteligentnú vec. Tak... Ľudia, máme to, pohoda, máme to. Nice. Nepotupujeme pozrieť, poďme pozrieť, potúčtené iná hodou. Ľudia, čo vám jebe? Ľudia, naša sanita, dáte si, musíme si dať niekto pivo. Ja už som si dal jedný. Ja si musím dať jedný. Ja som a ja musím, a ja musím. Ale kokot vypol poistky, kurva. Vypol, no. No jo. Je to stavý kokot s pavkou. Treba nudé. Ja si tiež musím na pilulky. Prečo toto vyzerá ako penis? What the fuck? Neviem. Tam sú proste tri gula a jedna. Nie sú pilulky. Pilulky sú tu, predu. Okej. Ja tak zase. No jo. Ne, Tomáš, ty si taký, počúvaj ma, halo. Ty kokota ľudský, ja ti dám taký jedol, poď sem ty piča, kde si ti ho vyprávaš. Nej to pod minusom, nej to pod minusom. Ja ti dám taký Adolf Hitler. Adolf. Ty kurva, čo náňaš ho? Hej. Ja ti dám také hate. Ja ti dám také hate. I hate you. Ľudia, buchalo mi srdce, to neviem či v reále, lebo mám nervy, alebo tu, zre. Nebucha všetko už medzi vajcami. What the fuck? Máši teda asi nevíčo. Mal by som sa ukľúdiť. Máši teda asi nevíčo. Není to Banshee však. Ani kniha to není. Banshee to pomene nebude. Podmrasu, takže na to až je moc agresívny. A máme... Pottergeist. Prečo je to Pottergeist? Tomáš má najväčšiu sanitu, kde pojem kurva. Je to žena, ja viem, že to pedofil kurva, až takto. Tak okej. Ja mám najlepšiu. Blika baterka, ľudia. Do teho cvište, najbezpečnejšie miesto. Telo cvište, prepínam Omega Delta, telo cvište. Tentokrát ja ne. Nedí za nami, ja teraz sa pred nami. No. Počkej v tej myšle si napravil. Je tam. No. A ja si myslím. Není, pomeň. No, vy. Jeden umer. Naše miesto. Piči, tu nás nemôže dať, toto je posvetené Kristom. Je tu Krist pred vám. Posvetené. Hej, je tam kľudze piči. Poď sem ty koko, dokusíš silu Boha. Je tam kľudze. Nie je to ani po tom mrazu, ani kniha pekne napísaná. Počkej, vyhľaj mi ho ľudia. Ja tam kocifix, a to som tu tričku zapal, popaví. Come heal, Mr. Gold, come heal, yo heal. Come here, Robinson Crusoe, come here. Je to Pottergeist, určite. Dobre, sme v pohode, pome. Dvere! Tyče, nedaj sa otvoriť ten kokocké pukotín. Daj mi ten cash. Ne, ja si ho za obstarom. Daj mi ten cash. Ja ho potrebujem. Daj mi ten cash. Ja som ho kúpil. To mi dajú ten kričo. Pičilo, ja mám taký pocit, že zase prídeme do tej hlavnej haly a začnú byť kabát, to je zle. Ja tak dobre, kurva, daj si sem, nikto si nedal pilurky. Nikto si plne nedal pilurky. Poďme si skúsiť dať teda toho Pottergeista. Hej, Pottergeist, pome. Postor. Je tam. Je tam. Tam boli klata vec na pohy. Fuck you. Tam nejdem. Ja vám božskú silu. Prezio. Poď sem, ty koko, dokusíš Boha samého. Ty piča hnusná. Rýchlo. Come here to taste Jesus power, you bitch. Ja mám tyto týždňa som zvykne. Skoro. To čo bolo? Bye, you bitch. Začal blikať baterka, jestli to hovoril. Jaže začne blikať baterka, boom, baterka. Fuck you, baby. A poďme sa dávať do storby, či sú naozaj. Aktivita 10. Oh, no, aktivita 10, chápaj ty pička. To čo sa tam deje? Disco. Nad vás. Disco party. Om. Techno party. Máte jednu fotku. To musí byť, Ghostor. Prepínaj na tú... Kámo, aj Pottergeist si musí užívať.
Ne. Na tú našu kameru. Že by sme videli teraz okolo nieka, nejak proste prejsť. Nie, je to NPC, je to, áno, orb, orb, orb. Je to po... Nice. Kamo, ja som to hovoril, že to je poltergeist. Dovidenia. Až na ten krucifix. Kamo, ja som hovoril, že to je poltergeist. Hell yeah. Hell fucking yeah. Až na ten... Ja som to hovoril, baby. Až na ten krucifix, no. Ďalší čelí splnený. Kurva, my to máme v rukách. A to ten krucifix, no. Ja pijem na vás. Gratulácie.